Nepozveme niekedy moju mamu na večeru? Teraz ma nezervozne. Tak dávno u nás nebola. O, dávno? Pred 3 týždňami. Pred 13 mesiacmi. No, ale ten čas letí. Tak ju pôjdem pozrieť mi, dobre? To je vylúčené. Zajtra sme pozvaní. Micka? Čo? Prečo si ju chcela pozvať k nám, keď nás pozvala ona? Ale si to skúsila. Nie, dlhšie odlúčenie s tvojou mamou nám výrazne pomáha. Princíp dvoch návštev za rok je úplne ideálny. Princípy sú princípy. Ženské zbrane by mali zakázať.